Od 6. mája začínajú spolu druhá aj tretia fáza uvoľňovania opatrení za stanovených podmienok a usmernení hlavného hygienika Slovenskej republiky. V rámci uvoľňovania opatrení súvisiacich s ochorením COVID-19 prijalo sériu opatrení aj mesto Prešov. Od 4. mája 2020 sme predĺžili stránkové hodiny pre verejnosť v klientskom centre. V rovnakom režime funguje aj matričný úrad a podateľňa. Pre verejnosť je otvorené 3 dni v týždni, a to v pondelky, stredy a piatky, 6 hodín denne. Od 4. mája sú predĺžené aj otváracie hodiny hlavnej pokladnice Mestského úradu v Prešove. Otvorená je tiež 3 dni v týždni, a to v pondelky, stredy a piatky. Dochádza k uvoľňovaniu opatrení aj pri usporiadavaní svadieb. Pokračuje hovorca mesta. Plánované svadby v obradnej sieni Mestského úradu sa v meste Prešov od 4. mája môžu realizovať v počte do 10 ľudí a za prítomnosti sobášiaceho a matrikárky. Zvyšujeme tak počet osôb, ktoré môžu byť prítomné na obrade oproti pôvodnému obmedzeniu na maximálne 4 osoby. Každý zúčastnený na obrade musí mať povinne ochranné rúško. Zmeny nastali aj v mestskej hromadnej doprave. Od 4. mája sme v Prešove posilnili aj spoje mestskej hromadnej dopravy. Jednotlivé linky MHD premávajú počas pracovných dní podľa cestovného poriadku platného ako cez prázdniny. Dopravný podnik mesta Prešov zároveň oznamuje cestujúcej verejnosti, že predajne cestovných lístkov v nákupných strediskách Družba a Opál sú opäť otvorené.